A ďalšiu dala, že stále nechápem, že tento sedlák je relevantný. Ja nechápem, Lejkta, že ty si, vlastne ty nejsi relevantná, takže chápem. Každopádne. Vieš, Lejkta, ako prišiel na teba Erik Adamson? Cez mňa. Povedal mi to, že o tebe vie len vďaka debate so mnou. Tak relevantná si. Takže tak. No, a potom napísala vec, ktorá presne je odrazom toho, čo som vral na začiatku, o tom, že sa furt obracajú na väčšiu moc, keď sa im niečo nepáči. Že napísala to, že a stále nechápem, že sme s tým všetci ok. To je výzva na čo? Akože že nejsi s tým ok, a čo teraz, ja ísť do pasy? Pretože tebe sa nepáčia moje názory? Alebo že čo, povedz mi, že čo je riešenie, Lejkta? Čo je riešenie, ak s tým teda nie ste ok? Pretože Schnitl s tým není ok, dal mňa žalobu, nepodarilo sa mu to. Ale teda čo sa dá viac spraviť? Akože čo ma chceš dať zabiť? Alebo majú ma zavrieť? Pretože tebe sa nepáčia moje postoje? Že povedz mi, že toto je výzva na čo, Lejkta? Lebo so mnou veľa ľudí není ok. Veľa takýchto ako si ty ma nenávidia, nie sú so mnou ok a majú také vyjadrenia ako ty. Ale akože čo viac? Proste... Ty si chcel, aby Lejkta mala nejaké stíhanie za svoje názory, s Nechcel. ktorými zásadne nesúhlasíš? Nechcel. A toto je ten problém s týmito debilmi, že ona normálne je ľúto, že ja nie som v base. Za to, že nemám iné názory, lebo toto preklad znamená to, že nechápem, ona v preklade napísala, lebo ľudia s tým ok nejsú, takže to tým asi nemyslela. Ona napísala, že ja nechápem, že tento človek má ešte slobodu. Toto v preklade napísala. A toto je presne to, čo som vravel, že títo progresivisti, oni proste nevedia uniesť to, že niekto má opačný názor, že niekto im oponuje, tak oni proste, že prosím, vyššia moc, zbavte ma ho, zavrite ho do basy, ja nedokážem zvládnuť sa k tomu prizerať. Toto je presne ten progresivistický žalovací pussy ass prístup, že mne sa toto nepáči, nerobí mi to komfort, prosím, dajte ho do basy. Gače mi ne praju, lebo mám lover.